Vítajte pri ďalšom dieli Okienok a ja som Ďuri a ako som slúbil, budeme uvažovať o Marvel... Hej, a ty si kto? Ja som ty z budúcnosti a viem, že si chceš pozrieť nové Star Wars. Není to narušovanie časopriestorového kontinua? Žiadne kontinuum sa nenaruší, totiž celý čas a vesmír je prednastavený a nič sa tým nezmení, takže chceš vidieť nové Star Wars? Áno, chcem ísť na nové Star Wars. Dobre, takže Marvel sa odkladá, lebo Star Wars dostáva troška prednosť a jemu sa budeme venovať trocha neskôr v nejakom inom dieli a tento diel bude teda o Rogue One, alebo Rogue One. Tom som nikdy nebol dobrý. Začínajú nové okienka. Fajn, takto pred rokom som stál pred troška inou stenou a rozprával som o tomto filme, ktorý mám dodnes ja osobne veľmi rád. Hoci chápem, prečo väčšina fanúšikov má s ním problémy a ja vravím ľuďom, že akákoľvek výtka voči tomu filmu sa dá aplikovať na ľubovoľný diel Star Wars. Takže tento rok máme niečo troška iné. Minulý rok sa sťažovali ľudia, že to príliš pripomína originál, teraz totiž nám štúdio Disney ponúklo niečo, čo originál sa snaží nepripomínať a ako to dopadlo? Dopadlo to... Povedzme, že dobre. Ja viem, že všade po nete sú také dosť optimistické recenzie a nadšené výkriky, že je jeden z najlepších Star Wars filmov vôbec, ale ono to v prvom rade není tak úplne Star Wars. A ten film nám to zvykne pripomínať. Napríklad síce sú v ňom podobné postavy ako vo všetkých iných, i podobné scény, sú tam i ikonické postavy, evokuje to nejaké ikonické momenty, ale vždy, keď to začína mať taký ten pravý Star Wars feeling, tak sa to trocha utne, čo je dobrý príklad na tom, že jedna postava tam začne rozprávať známu Hanovú solovú hlášku. I got a bad feeling about this. A druhá postava ju nenechá dokončiť. To znamená, že je to Star Wars, ale nie úplne, je to spin-off. Niektoré veci tam chýbajú, niektoré tam sú. Začnem tým pozitívnym. Vizuál je skvelý, bojové scény sú skvelé, vo finále dostaneme parádne, akčné, skvelé finále, aké by sme si hoci ktorom Star Wars filme alebo filme z toho univerza prijali. Ten svet je plný nových, bohatých, vizuálne zaujímavých lokácií a nielen vizuálne, ale aj tak celkovo. Je tam plejáda rôznych charakterov a náhodou to celé odsypa a je to hlavne temnejšie a dospelejšie, akože seriózne temnejšie. A ste si mysleli, že epizóda 5 je temná, tak toto je ešte temnejšie. Akože fakt. Aj keď do dospelosti tomu trocha niečo chýba a to sú tie negatíva, ktorých v zásade není nejak nevyhnutne veľa, ale vedia vyrušiť. To bol môj hlavný problém. Zatiaľ čo epizóda 7 mala síce negatíva, ale mala aj niečo, čo by sa dalo označiť ako flow, že sa do nej dalo ponoriť a vy ste ich niekedy nevnímali kvôli tomu prúdeniu. Tuto tie detaily vyhadzujú, aspoň mňa osobne vyhadzovali von z kresla a tie detaily sú časté klišé, ale časté klišé dneska vidíme dosť často, lenže tu nie je s ním narábané veľmi originálne, respektíve nie je dobre podané, hlavne preto, že klišé je v postavách, ktoré sú síce ploché, ale ani nedostanú veľmi priestor sa rozvinúť. A to znamená, že tu zase máme sirotu, ktorá bola, tuším ju tam na začiatku vidíme, ako je otrokyňa v nejakom pracovnom tábore Impéria a potom sa vydáva na dobrodružnú cestu za svojím múdrym radcom, ktorý umrie. A nechcem vám to veľmi spoilerovať, ale už chápete, že ten vzorec, ktorý je v originálnej epizóde 4 a je v epizóde 7, sa i tu opakuje síce vo väčšej skrytosti, tak to tak hneď nedojde, ale keď si takto začnete rekapitulovať dej, tak je to vlastne, že aha, čo tiež nemusí byť problém, len problém je to, že naša hlavná hrdinka je v skutočnosti absolútne nezaujímavá. Nič není k tej postave, keď sa povie, že je to sirota, ktorá sa chce pomstiť impériu a nedôveruje rebelom, lebo jej to tá vojna zničila rodinu, tak je všetko v nej povedané, nie je tam žiadna ďalšia vrstva a to platí aj o ďalších postavách. Niektoré síce samozrejme tiež sú takéto klišéhodné, ale na druhej strane sú tak hrozne cool a tak dobré, ako napríklad Ip Man hrá slepého kvázi Jedija s palicou, ktorý tam mláti Stormtrooperov a púšťa dobré hlášky. Nemá dosť midichlorianov. Nemal si dosť midichlorianov. Cíti silu, ale nevie ju použiť. Ale možno vie, to sa nikdy nedozvieme, že či je naozaj Jedi alebo nie. A to je ten problém. Pokiaľ mali ste problém, že v epizóde 7 boli ploché postavy, tak máme ešte ďalšie dve filmy na to, aby sa im dodali vrstvy. Vezmite si napríklad Kylo Rena, ten je síce môže byť klišoidný, môže byť stereotypný, môže byť archetypný,
Ale rozhodne nie je plochý, hlavne preto, že má veľký nos, ale není to plochá postava, má vrstvy. Sú možno len 2-3, ale nejaké má lenže a majú dosť filmov na to, aby pridali ďalšie, lenže tuto niektorým tým postavám, hlavne hlavnej hrdinke, Jace sa tuším volala, a tomu pilotovi, kvázi Han Solovi troška to chýbajú. A to je ten problém filmu. Keď máte klišé, tak sa dá zároveň podať zaujímavo tým, že ho zasadíte buď do dobrého príbehu, alebo premiešate, pozmeníte, alebo vytvoríte zaujímavé charaktery, ktoré to klišé ťahajú, lenže tu sú charaktery nezaujímavé a keď sa aj nabúrava dané klišé, tak dobre sa na to díva, ale úprimne minimálne prvú polovicu vám ich osud bude ukradnutý. Kde si tomu chýbali gule, chýbala tomu šťava, všetko jeho som mal pocit, že je len na oko, alebo že je robené len pre film, lebo je tam jedna scéna, keď sa Rada, Aliancia rebelov radí, oni sa vlastne nedoradia, ale keďže postava si povie, čo chce a odíde, a scéna končí, tak vlastne na konci scény vidíme, že sa rozchádzajú, pričom neviem, proste takýchto nelogických momentov tam bolo viac a čo chceš povedať, Marek? Ja len ten nelogický moment, keď sú tam takí tí dvaja droidi a potom majú byť to inde a nemajú tam prečo byť a nevieš, kedy to stihli. Áno, záverečné finále je skvelé, to nepochybujem. Akože od istého momentu, pre ktorým sme si museli pretrpieť 2 motivačné príhovory po sebe. Pričom druhý som už vôbec ani nepočúval. Tam film teda v druhej polke a vo finále dostáva gule a to finále je skvelé, je celkom dobre previazané na epizódu 4 až na to, že je tam jeden veľký logický laps a toto ide vlastne celý film. Zatiaľ, že tu sme mali v podstate lapsy, ktoré nás mohli vyházovať, mali sme nejaký flow, ale mali sme aj ten flow, mali sme to prúdenie, to isté máme aj v originálnych epizódach, ktoré tiež dneska sa z dnešného pohľadu môžu zdať veľmi chybné a nelogické, ale predsa len tie postavy sú natoľko zaujímavé, že nás do toho vtiahnu. Tu minimálne v prvej polke sa to nedieje. Vidíme krásne nachoreografovanú akciu, vidíme krásne spravené prostredia, ale ako keby nebol čas sa ponoriť pod povrch. Už len v priebehu prvej polhodiny vystriedame 5 rôznych lokácií na 5 rôznych planetách. Ani jednu si poriadne neužijeme. Že vlastne sa neponárame hlbšie do postav, neponárame sa hlbšie do emócií, neponárame sa hlbšie do ničoho. Čo by v zásade nebol problém, to sa dá vytknúť aj tomuto filmu za mňou. Lenže tento film je 1/3 príbehu a tu dostane komplexný príbeh, ktorý je síce vojnový, je temný, je iný a zároveň povedomý, ale chýba mu hĺbka. A nemyslím teraz nejakú extrémne filozofickú a artistickú hĺbku, myslím len nejakú takú prirodzenú ľudskú hĺbku. Proste všetky tie postavy i to dianie, čo tam je príliš banálne, príliš papierové, príliš jednorozmerové, príliš na efekt. Čo neznamená, že si ten film neužijete. On není zlý, len není tam okrem samotného záveru a samotného vyvrcholenia filmu, není tam skoro nič, čo by sa nejak hlbšie udrelo do pamäte a ja úprimne som asi hodinu po pozretí filmu a už mi niektoré detaily utekajú z hlavy, že sa proste nezachytí sa. Je to ako Marvelovka, je to ako Civil War, je to vtipné, je to akčné, má to svoje dramatické momenty, ale o pol roka si na to nespomeniete. V zásade môžete na to ísť do kina a parádne si to užijete, veď na to kino sú, je to predsa len komerčná Disney produkcia, nič iné sa od toho neočakáva, ale pokiaľ máte nejaké extrémne očakávania alebo nadšenie a čakáte nejakú filmovú revolúciu, respektíve revolúciu v rámci ságy alebo aspoň dorozprávanie niečoho, čo nebolo vypovedané, čo sa tam inak stane, lebo tento film vznikol asi len za dôvodom vysvetliť najväčšiu nelogickú vec celej ságy z epizódy 4 a to, ako je možné, že Death Star bola tak ľahko zničiteľná. Očakávania, ten hype nemá šancu dobehnúť. Čo v zásade nemusí byť zlé, ale niektorí ľudia so svojím fanatickým vzťahom k Star Wars, respektíve im rôznym inkarnáciám, svetom alebo príbehom, môžu sa cítiť podvedení. Ja by som rád podotkol, že tieto vidíme prvýkrát vo filme kolesové vozidlo Star Wars. Inak prvýkrát kolesové vozidlo Star Wars, dokonca tank tam bol, ktorý mal pásy. Áno, tank s pásmi. To je najväčšie pozitívum filmu, že keď dojde na bojové scény, tá choreografia, ten vizuál, tie rekvizity, tie modely, celé to dianie je neskutočne dobré. Čo není až také prekvapenie, keď si uvedomíme, že to režíroval chlap, ktorý režíroval novú Godzillu. A pokiaľ ste mali nejaký problém s novou Godzillou, tak pravdepodobne budete mať veľmi podobný problémy s týmto filmom, lebo ten jeho rukopis, ktorý sa snaží byť tak trocha realistický, ale zároveň ukázať veľa
a pritom ho zaujíma viac samotné dianie, než jeho konkrétne postavy. To znamená, že ten širší obraz, než ten uší, ten príbehový, tak to sa prejavilo i v tomto filme proste. Všetko sa deje strašne rýchlo a nikde nejdeme hlboko. Ako oddychovka je to fajn, ako diel Star Wars je to tiež fajn, lebo vlastne je to relatívne dobre previazané a relatívne to plní svoj účel, ktorý to má. Ako samostatný film je to fajn a to je asi tak všetko, čo sa o ňom dá povedať. To znamená, že 70%, 70%. A my sa zase na budúce vidíme, možno až po novom roku, preto vám prajem pekné sviatky. Samozrejme TGčko cez nebude vychádzať, pravdepodobne nejaké iné videá, ale neviem, ako na tom budú okienka. Marvel diel si chystám, okrem toho chystám špeciálny diel čisto o zázraku, lebo je to rok od toho, čo vyšiel a ukončila sa jedna celá séria a cítim k tomu potrebu povedať pár slov. A rozmýšľam, že by som spravil ešte jeden komiks a na pláne mám asi Smrť, vysoká cena za život od Neila Gaimana. Ale to je možno už ešte veľmi ďaleká budúcnosť. Zatiaľ si užite sviatky a nech je sila s vami. Toto boli okienka a ja som bol Ďuri.